Je 2. jún, začínajú krátke správy po slovensky. Vítajte. Prezident Alexander Vučić sa počas návštevy Bratislavy, kde sa zúčastnil na výročnom Globsec fore, stretol aj so špeciálnym vyslancom Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou a ďalšími otázkami Západného Balkánu s Miroslavom Lajčákom. Vučić na sociálnej sieti komentoval, že išlo o otvorený a úprimný rozhovor, tak ako vždy. Analyzovali dosiahnuté výsledky a zhodli sa, že plnenie záväzkov bruselskej dohody zostáva kľúčovým odkazom pre budúce ďalšie rokovania. Obidvaja sú toho názoru, že regionálna spolupráca a zachovanie mieru a stability je jedinou pravou cestou pre rozvoj Západného Balkánu. Globsec fórum potrvá do 4. júna a hlavnými témami je podpora pre Ukrajinu a európske susedstvo, vrátane Západného Balkánu. Pri tej príležitosti aj prezident Vučić hovoril o strategickom partnerstve Srbska a Európskej únie. Predstavitelia syndikátov a zamestnancov v kragujevskom Fiate budú mať zajtra schôdzu s premiérkou Annou Brnabičovou a rezortnými ministrami. Potvrdil to predseda syndikátu Zoran Stanič. Robotníci a syndikáty očakávajú, že na zajtrajšej schôdzi sa dosiahne dohoda, keďže sa pripravujú ministrom objasniť určité dôležité veci. Premiérka Brnabičová vyjadrila vďaku zamestnancom Fiatu, ktorí dnes organizovali hodinový protest, a vďaku preto, lebo boli féroví a neblokovali továreň. Vyzvala ich, aby dôverovali vláde. Ministerka práce Daria Kisičová obišla dnes v Indii zrekonštruované priestory Združenia osôb s invaliditou a vyhlásila, že zlepšenie kvality života týchto osôb je veľmi dôležitým cieľom. V týchto priestoroch sa schádzajú členovia 6 združení, je to ich druhý domov a treba sa starať o zlepšenie podmienok, aby sme vytvorili Srbsko bez bariér. Včera večer sa v priestoroch Staropazovskej knižnice zoskupili najmladší básnici, žiaci od 1. do 4. ročníka základných škôl v Starej Pazove v rámci podujatia Pesnici Vesnici. Toto podujatie sa prvýkrát organizovalo v roku 2019 a po vynútenej pauze sa opäť pokračuje s realizáciou, kde v rámci programu deti čítajú a recitujú svoje práce. Kamarátenie zorganizovala knihovníčka Mária Vučkovičová a hosťom bola poetka Dušica Riďošičová, ktorá mala pre mladých básnikov okrem iného aj niekoľko užitočných rád do ďalšej tvorby. Cieľom bolo prezentovať žiacke literárne práce, kamarátiť sa, zoznámiť sa s novými priateľmi a tiež podporiť detskú kreativitu a talent. Kto vie, možno niekto z nich raz vydá aj svoju vlastnú knihu. Dávame vám do pozornosti koncert Krok za krokom, ktorý sa uskutoční v sobotu o 19.30 v divadelnej sále, a to pri príležitosti 30. výročia pôsobenia folklórneho súboru Klasy. Vstupné na koncert je 300 dinárov. 15 minút pred koncertom, teda o 19.15, bude v predsále otvorená výstava obrazov Pavla Chrťana z Kysáča. Staropazovský verejnokomunálny podnik Čistoťa realizuje jarnú akciu zbierania nadrozmerného odpadu z domácností na území Staropazovskej obce. V sobotu 4. júna sa nadrozmerný odpad bude vyvážať priamo zo Starej Pazovy a Golubiniec. Odpad treba pred domy vyniesť už v piatok večer alebo v sobotu najneskôr do 7. hodiny ráno. Z podniku Čistoťa apelujú na občanov, aby využili túto príležitosť a zbavili sa nepotrebných väčších vecí z domu alebo z dvora, aby sa predišlo vyhadzovaniu odpadu zo strany jednotlivcov na voľné verejné priestranstvá, kde potom vznikajú divoké skládky odpadu. Oddelenie pre poľnohospodárstvo obce Stará Pazova oznamuje poľnohospodárskym výrobcom z územia Staropazovskej obce, že aj tohto roku sa bude organizovať akcia zbierania prázdnych obalov od pesticídov. Podľa pripraveného harmonogramu s akciou sa začne v piatok 10. júna vo Vojke na poludní pri Poľoagrári. Treba doniesť prázdne obaly, ktoré boli vopred vypláchnuté. Potom 24. júna je rovnaká akcia plánovaná na parkovisku v centre Surduku ráno o 8. hodine. Vozidlo s odpadom Odpadovými obalmi sa presunie do Belegiša na parkovisko na križovatke ulíc Pere Radinoviča a Dušana Gradiča. Ďalej vozidlo pôjde do Starých Bánoviec ku Silu Milkovič, kde by malo byť okolo 9. hodiny, a o 9.30 v Starej Pazove pri Volane. V ten deň po obede sú plánované aj Golubince na konci Šimanovačkej ulice. Z elektrodistribúcie oznamujú, že v piatok 3. júna v Starej Pazove ostanú bez elektrickej energie. V čase od 10. do 15. hodiny užívatelia na ulici Cyrila a Metoda, ľavá nepárna strana, od ulice Danila Kiša do konca.
Zajtra bude podľa meteorológov polooblačno, podobne ako dnes. Do obeda jasno, slnečno, po obede pribudne trochu oblakov a bude teplo. Teplom rukáže hodnoty od 19 do maximálnych 31 stupňov. Vietor slabý, zafúka prevažne zo severu a severovýchodu. Podobné počasie a aj teploty budú aj počas víkendu. A ešte blahoželanie meninovým oslávencom. Dnes sú vo vojvodinskom kalendári mená Vlastimila a Ksenia, zajtra Bronislav. Štvrtkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.